Čaute včelári. Tak ako som už spomínal v nasledujúcom videu, sezóna ukončená. Sezóna ukončená, vytočené, krmí sa, lieči sa. Čo sa týka včelstiev a zisku z medu, med máme iba pre seba, dá sa povedať, pre rodinu. Niečo je navyše, to sa možno rozdá zase niekde inde. Predávať sa nebude, takže aká je cena medu, tak to vám teda nepoviem. Za koľko sa bude predávať, kto a koľko bude za koľko predávať, my med nebudeme predávať. Ešte som chcel takto pre tých začínajúcich včelárov, ak si niekto myslí, že na včelách zbohatne, tak je na veľkom omyle. To by už musel mať cez 100-150 včelstiev, aby ho to uživilo. Na 20-30 včelstvách sa zbohatnúť nedá. Je to len kvôli zábave, kvôli vášni, ako hobby. A u nás už na Orave, ako môžem povedať, tak úplne nie, pretože táto znáška, proste tu musíte mať fakt aj dobré stanoviska. Najlepšie by bolo kočovať. Ale ako som už v nasledujúcich videách hovoril, 20 kg medu na včelstvo je veľký úspech. Za sezónu, nie za stačanie jedno. Za celú sezónu. No vravím, mal som 3 včelstvá tohto roku, ktoré mali cez 20, ale ostatné zase zaostávajú, takže je to ťažko proste, aby všetky včelstvá boli v úplnej top síle a doniesli všetky rovnako. Niektorí znášku nájdu, niektoré včelstvá to nenájdu. Ale čo sa týka tejto sezóny, tak úplná spokojnosť. Takže ideme krmiť. Ja krmím cukorným roztokom 3:2. Žiadne Happy Vitaly alebo ja neviem nejaké nič proste čistý cukor s vodou. Ale používam slovenský, minulý rok som mal poľský, nepáčil sa mi ten poľský, je moc škrobený, je úplne biely. Keď sa roztopí vo vode, ten roztok je total biely, je tam veľa škrobu. Takže používam slovenský alebo český med. Či med, kryštálový cukor. Hryzu ma tu ovády, takže sa oháňam a potom nerozmýšľam, čo rozprávam, ale to nevadí. Včielky sú pokojné, v kľude, no už na letáčoch je to čierne, pretože už je tam menej miesta, aby sa neprehrievali úle, tak sú včely vonku na letáčoch. A ešte niečo nosia, čo si tu vystrelujú z úľa, lietajú, ale to už znáška, neviem, asi ťažko. Pre nás vždycky sezóna končí koncom júla. Maximálne ešte 1. augustový týždeň by sa dalo, ale nakoľko už útorok odchádzam preč, takže sa nedalo čakať. Museli sme to všetko vytočiť, povymieňať rámíky, proste spraviť im sedenie už na zimu a krmiť. Krmiť. Všetky včelstvá dostanú tak po 10 kg, 12 kg cukru, to znamená, že ďalšie náklady, aby si tí včelári nemysleli, že to je len niekto povie potom, že keď sa predáva med, že 9, 10 eur, 11 eur, ako to je draho. No, draho to je, ale je to med priamo od včelára a kvalita sa nedá, proste kúpite si v Tesku, minulé robili v Kauflande v Čechách, teda v českých supermarketoch. Robili kontrole na med a 70% medu je falšovaného, takže sa tam objavili takéto zložky, ktoré u nás ani nechyrovať proste. Takže potom si môžete rozmyslieť, že si kúpite med za 3 eur alebo za 4 eur v Kauflande
ktorý nemá s medom nič spoločné, alebo si kúpite priamo od včelára, ktorého poznáte. Takže asi toľko. Takže budem končiť. Ešte musím podotknúť, že čo sa týka včelstiev, tak myslel som, že budem v jeseni spájať, no uvidíme ešte, ako to bude. Ale vyzerá to tak, že sa spájať nebude asi nič, pretože rojíky, ktoré sme mali, sa úplne rozbehli. Odložence, ktoré som robil koncom júna, teda to bolo 24. alebo 25. júna, robil som iba 3 odloženčeky, tak sú úplne peckové sile. Mám tam tie matičky od pána Vasila z Martina, Karnika Fatra. Takže uvidíme, čo bude do jesene. Môže sa stať, že niekde matka vypadne a budú sa včelstva spájať, ale pri takomto, ako teraz to vidím, tak budeme zimovať asi 23 včelstiev. Uvidíme, čo z toho na jar vyletí. To, čo bude na jar slabé, to sa pospája proste. Ale musím podotknúť, že podľa minulého roku, ako bol minulý rok, tie včelstva boli úplne slabútke celý rok, musím povedať. Ani zásoby peľu na rámikoch, ani perga, ani nič nebolo. Toho roku je to úplne niečo iné. Plodiska sú ešte zanesené medom, takže ten sme im nevyberali. Samozrejme, ako sa vraví, med v plodisku je pre včely. No a niečo sa dokrmí a bude sa zimovať. Dúfajme, že zima bude silná, nebudú výkyvy teplot a bude stabilne zima. To je najlepšie pre včielky. Takže asi toľko. Čaute zatiaľ.